Slovenská výprava odchádza z Las Vegas s dvomi bojovníkmi UFC, hoci Kleinovi sa už toľko nedarilo. Slovák ale reaguje na prehru a má odkaz aj pre neprajníkov. Michal Martínek má dohodnutý ďalší zápas. Wilder prehovoril po prehre s Furym, tentoraz žiadne výhovorky. Jones má zakázaný vstup do klubu, ktorom trénuje. Moje meno je Adrián Mečiar a sledujete 74. epizódu magazínu Týždeň v klietke. Legendárny Benson Henderson síce na podujatí Bellator 268 prehral s Brentom Primusom, no tešiť sa mohol z víťazstva jeho ženy Márie. Tá na predzápasoch vyhrala už po 40 sekundách a pripísala si druhú výhru v amatérskom MMA. Pyramída Bellatoru v poloťažkej váhe speje do veľkého finále. Finalistami Grand Prix sú Vadim Nemkov a Corey Anderson. Fyodorov zverenec Nemkov obhájil titul proti náhradníkovi Anglikasovi po submisii vo štvrtom kole. Anderson bleskovo hneď v prvej minúte ukončil bývalého šampióna Ryana Badera. A teraz Slováci v Las Vegas. Najskôr tá výborná správa. Slovensko má v UFC už dvoch bojovníkov. Martin Budaj zvládol skúšku v Contender Series a rovno v prvom kole ukončil Američana Lorenza Hooda technickým KO. Budajov výkon nadchol Dana Whitea a ten mu bez váhania udelil kontrakt z UFC. Inkasoval si tvrdé údery, ale krásne si to zvládol. Si silný, máš bilanciu 9-1, 29 rokov, si v najlepšom veku a ja potrebujem ťažké váhy. Budaj sa stal len druhým slovenským bojovníkom v UFC. Jeho zápasu sme sa podrobnejšie venovali v priloženom videu. Prejdime na víkendový turnaj UFC, kde sa žiaľ absolútne nedarilo prvému Slovákovi v UFC Lajošovi Kleinovi. Klein absolvoval náročný tréningový kemp v Amerike a v príprave spravil viaceré zmeny. Ani to nestačilo na výhru, keď ho zdolal bývalý šampión ruskej M1-tky Nate Landwehr. Klein nenašiel recept na Landwehrov štýl a nakoniec prehral v treťom kole po škrtení. Samozrejme, druhá prehra v rade nie je nič príjemné, najmä po tvrdej príprave po boku svetovej špičky v Sanford MMA. Klein ale avizuje, že nevešia hlavu a má odkaz aj pre neprajníkov. Ťažký víkend za mnou, ešte ťažšie 3 mesiace prípravy a výsledok už poznáte. Raz sme hore a raz dole. Ľudia, mrzí ma neskutočne, že to nevyšlo. Aj napriek tejto prehre milujem to, čo robím a nikdy by som to nezmenil. A rozhodne nevešiam hlavu na klinec. Vrátim sa späť do gymu a pokračujeme v robote. Ďakujem celému môjmu tímu, čo spravil so mnou kus roboty a všetkým, ktorí stoja pri mne. A pre neprajníkov UFC nekončím a ani sa končiť nechystám. Klein má v UFC skóre 1-2. Podľa kontraktu by mal stále dostať ešte minimálne jednu príležitosť. Mimochodom, v rovnakej pozícii bol pred týmto zápasom Kleinov súper. Landwehr má teraz bilanciu 2-2, okrem toho získal po ukončení Kleina 50-tisícový bonus za výkon večera. Vďaka tomu si zrejme udržal miesto v UFC. V hlavnom zápase večera potom Norma Dumont porazila Aspen Ledd a pýta si titulový duel proti Amande Nunes. Michal Martínek sa vracia do boja. Martinka čaká tretie vystúpenie v ACA a znova to bude poriadne ťažká prekážka. Jeho súperom bude 19. novembra Estónec Denis Smoldarev, ktorý naposledy tesne porazil Ruslana Magomedova. V kariére už zápasil s menami ako Tibura, Volkov či Bowser, v súčasnosti všetko zápasníci UFC. Gala večer Oktagonu v Pardubiciach prišiel o účasť Matúša Juráčka, ktorého vyradilo zranenie. Juráčkov duel s Karavájevom sa presúva na neskorší termín. Na podujatí ale budeme svedkami veľmi zaujímavého stretu. Zdenek Polívka prijal ďalšiu výzvu. Tentoraz proti nemu bude stáť Poliak Bríček.
Už žiadne výhovorky. Deontay Wilder prehovoril po prehre s Tysonom Furym. Americký boxer sa poďakoval za podporu a aj keď priznal sklamanie z výsledku, celú skúsenosť chce obrátiť na dôležitú lekciu, aby mohol zvíťaziť napriek prehre. Wilder verí, že dokázal, akým skutočným bojovníkom je, a na záver sa poďakoval tiež Tysonovi Furymu za skvelé spomienky, ktoré vojdu do histórie. Zároveň súperovi zagratuloval k víťazstvu. Konanie Jona Jonesa má opäť vážne dôsledky aj na jeho športovú kariéru. Jones má najnovšie zákaz vstupu do klubu, v ktorom trénuje ešte od roku 2009. Spoluzakladateľ tímu Jackson Wink MMA Mike Winklejohn v relácii MMA Hour vysvetlil, že jednoducho musel zasiahnuť. Práve sme mali spoločný rozhovor a povedal som mu: John, veci sa majú takto. Si ako môj mladší brat. Musíš prestať piť a napraviť určité veci, kým sa budeš môcť vrátiť do gymu. Momentálne má vstup zakázaný. Má okolo seba mnoho ľudí, ktorí mu nepovedia pravdu. Možno ma teraz bude nenávidieť, no musel som mu povedať pravdu. Jones najskôr na sociálnych sieťach zdôraznil, že neudrel svoju snúbenicu a uviedol, že ich deti sa zobudili až po hádke. Následne reagoval aj na rozhodnutie trénera. Včera v noci som mal srdcervúci telefonát s mojim dlhoročným trénerom. Skutočne ma bolí, že strácam podporu niekoho, koho tak uznávam. Úprimne ďakujem ostatným trénerom, že ostali v boji so mnou. Naša cesta pokračuje. Pre vysvetlenie Jonesových slov síce nemôže vstúpiť do priestorov klubu, no tamojší tréneri s ním môžu naďalej spolupracovať individuálne. Winklejohn im to umožnil, hoci on sám teraz s Jonesom nejaký čas pracovať nebude. Pôvodne prišli informácie, že aj Chuck Liddell bol obvinený z domáceho násilia. Nové správy hovoria, že v tomto prípade to môže byť inak. Liddell tvrdí, že obeťou incidentu mal byť on sám, no keďže nechcel, aby zadržali jeho ženu, nechal sa namiesto nej odviesť strážnikmi. Liddell spomenul, že sa už roky snažil chrániť rodinu v očiach verejnosti, ale situácia prerástla únosnú hranicu. V priebehu týždňa podal žiadosť o rozvod. Jorge Masvidal a Leon Edwards si môžu konečne zrovnať nevybavené účty. Elitní bojovníci veltrovej váhy sa stretnú v decembri na nabitom UFC 269. Fanúšikovia postojarských disciplín si prišli na svoje. Zápas Superbona a Georgia Petrovžena vyhral tajský bojovník po parádnom highkiku. Video ukončenia nájdete na Facebooku Svet MMA. Hamza Chimaev zjavne preferuje nabitý program a už sa nevie dočkať návratu do zápasového kolotoča. V UFC bude bojovať 30. októbra a už 19. novembra ho potom čaká ďalší súboj, ale v inej bojovej disciplíne. Chimaev bude zápasiť vo voľnom štýle, kde je rovnako ako v rámci MMA neporazený. Zaujímavé je meno jeho súpera. Áno, je to ten Jack Hermanson, ktorý patrí medzi najlepšie stredné váhy v UFC a pred rokmi porazil aj Carlosa Vémolu. Sledujte Svet MMA na Facebooku, Instagrame alebo YouTube.